Vlaječky, vlaječky, uhuhu. Dámy a páni, já vás vítám pri ďalšom videu. Dnes sa pozrieme na bombičkovské TikToky. Super, for you page, recommended bomby. TikTok pušuje to, čo má, a tak to má byť samozrejme. By the way, ak nemáte ešte follow na mojom TikToku, tak tam zmení dať chlapi, pretože bombička, hneď sa môžeme poriahať. Bomba, šupa, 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 bomba, bomba. No krása, chalani, tu máte môj TikTok, ak nemáte follow, v popise máte všetky linky na môj Instagram, Twitter, TikTok, všetko možné, ozvím myslu sveta, dobre? No, pro tebe, ukáž, čo je tu pre mňa. Ja som si nedal sluchátka, by the way. Mario, ešte musím povedať, že toto video bude pravdepodobne demonetizované, alebo proste bude zakázané speňaženie, čo znamená, že toto video neuvidí veľa ľudí, pretože to YouTube nebude pušovať z toho dôvodu, že to nie je speňažené a tým pádom to YouTube nepušuje ďalej, pretože YouTube je taký, čo zarobí, to pušuje, čo nezarobí, ťahaj do píky. Takže toto video pravdepodobne uvidia len moji odberatelia, takže vítam vás všetkých chlapi na dnešnom videu, pri dnešnom videu, krásny život, bombička, šupa. Pome sa dneska pozrie na to, či nájdeme divočinu, divokú tvorkyňu, slečnu z Biblie. Pome na to. Počkaj. Fortnite, guy. Gifneme začo do shopu. 3268 lajkov. Woo! TikTok ide bomby. Počúvate ma, ja nepochopím jednu vec. Dievčatá chcú verného chalana. Dievčatá hľadajú verného chalana na TikToku napríklad. A teraz mi povedz, čo sa odohráva tomu dievčati v hlave, keď ukazuje svoju postavu 50 tisíc chlapcom, ktorí si drnkajú na tom šulina a ona povie, že ja chcem verného. Tak potom sa nečuduj, slečna, keď ti ten chalan z TikToku ťa vojede jak žumpu úplnú a pošle ťa do prdele. Tak sa potom prosím ťa nečuduj, keď tu pretrčaš svoje meso. Dobre? Takže len tak, málo pre dievčatá. Ak chcete verného chlapca, nehľadajte ho na TikToku, pretože tam nájdete len tak maximálne chlapcov s vysokým testosterónom, takže je na to. Stojím. Aha. A čo keď scrollnem koliečkom dole, ja neťahám prsa, ja nie som na telefóne, ja scrollnem koliečkom, 200 IQ, treba rozmýšľať dopredu, či sa to dá, chápeš, you know what I'm saying? Aďo, challenge 4. Toto je blázon. Challenge 4, Aďo. Poď, ukáž, čo vieš. Čože? Aďo, neskáč, more veď oni už pod susedia pod nami ti one. Dobre, dostal zjebík celkom. Blázny mi zjebík dostal, tak to nevadí samozrejme, poďme ďalej. Dali mi opačný ovladač. A vieš čo je halus? Že on zabudol zapnúť filter, ktorý na tom je. No a má to 1700 lajkov aj tak, chlapci. TikTok je hore. Ak chcete čísla, TikTok je cesta. Pretože on dáva možnosť aj malým tvorcom na tejto platforme, takže ak chceš čísla, šmíkaj tam. Chlapci, čo hrajú CSGO. No. To by sme mali. Chceli ste ma boska, tak boskaj ma na ryti. Ja som kráľov zeme a vyhľam meské krysy. Chceli ste ma boska, tak boskaj ma na ryti. Tak tento... Pure talented guy. Prihlásil do Československu má talent. Tento má nádej na zlatý bazér. Hoďte ho tam, chlapi, pretože on na to má. Ako som si tak našiel som to. Na internete. Našiel som to. Nejaké kresťanské vecičky. No. Zaujalo ma desatoro na dreve, tak som na neho klikla. Keď som to uvidela, nemohla som tomu uveriť, lebo nebolo to desatoro, ale devetoro. Aj keď tam písalo, že je to 10 prikázaní, jedno tam chýbalo, lebo poznám Bibliu, rýchlo som si ju otvorila, naštudovala a zistila, že chýbalo druhé prikázanie. Neurobíme si žiadnu modlu, žiadnu podobu Boha, ktorej by sme sa klaňali.
Ježiš nás varoval, že kto vymaže nejaké Božie prikázanie, bude najmenší v Božom kráľovstve. A toto ma pobúrilo, že niekto nedáva Božie prikázania, ako má. A Panenko ešte je najhoršie skákala. Na tom, že mnohé Biblie slovenské nemajú desatoro, ale iba devetoro. A preto chod do svojej Biblie a zisti, či máš desatoro Božích prikázaní. Pretože pôvodná hebrejčina ich má. No tak, to mi je ale information. Thank you very much. Máme to. Takže dnešná misia splnená. Našli sme to, čo sme chceli nájsť. No a tým pádom sme vlastne splnili všetko, čo sme potrebovali. No a už nám chýba len čo? Nájsť ešte nejakú čerešničku na torte, nejakú bombičku na tomto TikToku, lebo toto je portál širokých možností. Tu nám nájdete veci od vynášania smetí až po... čo si len zmyslíš? Aha, Grinder. Aha, one tap. One tap, ukážu ešte. Dobrý one tap, bova Grinjo. Pol zásobníka v piči, ale to je proste one tap. Pomodlím sa za teba na dobrú noc. No ďakujem. Oče, ti ďakujem za tohto úžasného človeka. A ja dám. Pani Ježišu, ja sa modlím, aby si mu dal pokojné sny. Aby si ho chránil od všetkého zlého. Aby v noci sa mu snívali naozaj krásne a pokojné sny. Sny, v ktorých prehovoríš k nemu. Modlím sa, Oče, aby sa počas spánku celé jeho telo zregenerovalo a posilnilo, aby ráno, keď sa zobudí, bol čerstvý a svieži, pripravený do nového dňa. S veľkým nadšením, čo nový deň dobrého prinesie. Menej Ježiša Krista. Amen. Pán Boh, zaplať. Hej to. O. Dobre. Akože ja mám na dneska dosť, ja si myslím, že toto má úplne, že dorazilo, konečná chlapi. Tu by som to zapichol klincom na stenu a myslím si, že tu by sme to mohli ukončiť. Každopádne ďakujem pekne všetkým za zhliadnutie tohto úplne zbytočného videa, na ktorom sme vlastne zistili, že sme nič nezistili, takže paradička, TikTok je veľmi dobré miestečko, ak sa chcete nudiť, ak chcete stratiť svoj čas, ak máte pocit, že máte veľa času a nemáte čo s ním spraviť, správne miesto, choďte ho tam minúť svoj čas, choďte ho tam zabiť a určite sa vám to oplatí. Takže tak, chlapi, každopádne ďakujem pekne za toto videa. My sa vidíme niekedy na budúce. Každopádne like, odber, koment, je samozrejme. No a my sa vidíme niekedy na budúce. Prajem ti krásny výšok dňa. A čau, bráško.